Dobrý deň, vítajte v programe 90 sekundová veda. V programe, kde hľadáme odpovede na seriózne vedecké otázky a podávame ich v akurátnych dávkach. Dnes sa pozrieme na baktérie. S týmito organizmami sa stretávame každodenne. Napríklad pri robení domácich úloh. Keď sa vám nedarí vypočítať príklad z chémie. A náhle začnete okusovať pero. Alebo napríklad, keď písmenkujete s kamarátmi a dotýkate sa najšpinavšej veci v dome. Alebo keď sa staráte o svoju záhradku. Mimochodom, mám na predaj semienka, ak by niekto chcel. Alebo keď sa staráte o svojich domácich miláčikov, či už sú menší alebo väčší. Oni vás potom pokúšu a vy máte fóbiu z ich krmenia. Mohli by sme to už preskočiť. Napríklad vtedy, keď vychutnávate svoj obľúbený šálok čaju Earl Grey so starým mliekom. Alebo napríklad, aj keď prídete z WC, teda z záchodu po slovensky. Každý rozumný človek si umie ruky. Lenže oplatí sa naozaj vybrať si antibakteriálne mydlo? To je otázka, na ktorú dnes nájdeme odpoveď. Odpoveď na otázku, či je lepšie používať mydlo obyčajné alebo mydlo antibakteriálne, zistila Michiganská univerzita. Podľa ich výskumu nás antibakteriálne mydlo nezbaví väčšieho počtu baktérií a takisto nezvýši naše šance, že predídeme ochoreniam. Účinná látka, používaná v týchto mydlách, triklozan, môže u istých baktérií spôsobiť rezistenciu na bežné typy liečiv a antibiotík. V extrémnych prípadoch môže triklozan spôsobiť až karcinogénne ochorenia. Nehovoriac o tom, že ani pre životné prostredie nie je dvakrát prospešný. Takže na budúce, keď budete kupovať mydlo, skúste ušetriť svoje zdravie a takisto peňaženku a siahnite po mydle obyčajnom. Lúči sa s vami a ďakujem za pozornosť. Marek Ratvaj. Zlavil.